Prýzračné plysa a vysokohorské štíty. To je podoba krajiny, ako ju vytvorila príroda. Jej druhú podobu vytvára človek svojou priemyslovou činnosťou. Popri tradičnej banskej, textilnej a strojárskej výrobe je tu aj rozvinutá železničná doprava. Podnik Mechanizácia traťového hospodárstva vo Vrútkach spája vo svojej činnosti hneď dve z uvedených oblastí – strojárstvo a železničnú dopravu. V roce 1950 byla vytvořena traťová materiální správa, o pár let později přejmenovaná na traťové výrobní dílny. 1. ledna 1953 vznikl podnik Mechanizace traťového hospodářství Praha. Do něho byl začleněn závod Vrútky. V souvislosti s federalizací Československa, jejíž 50. výročí jsme si v lednu připomněli, byl závod osamostatněn. História podniku siaha až do druhé polovice minulého století. Vtedy, přesněji v roku 1872, byly postavené prvé budovy pro odbor údržby železniční tratě. Z historie si připomeňme období těsně po roku 1945. Vtedy právě vďaka pracovníkom z Vrútok byla v rekordnom čase uvedená do prevádzky vojnou zničená trať mezi Vrútkami a Košicami. Železnice dorazila do Vrútek Košicko-Bohumínskou drahou v roce 1871. Tehdy byl nejbližší odbor pro udržování dráhy v Žilině. Ve Vrútkách vyrostl v 70. letech 19. století depo a hlavní dílny společnosti. V dalších rokoch se rozširovala především strojářská výroba, zameraná na mechanizaci traťových prác. Od roku 1969 existuje podnik Mechanizácia traťového hospodárstva jako samostatná jednotka, kterou priamo riadilo Federálne ministerstvo dopravy ČSSR. Když se řekne MTH Vrútky, nelze opomenout Vladimíra Mamateje. Tento rodák z Martina nastoupil jako dělmistr do traťových výrobních dílen, ale záhy se stal technickým náměstkem a v samostatném podniku v roce 1969 generálním ředitelem. S ním je spojen rozvoj závodu v 70. letech. Mamatejův konec podniku už nebyl tak slavný. S jeho jménem je však navěky spojena metoda převozu dlouhých kolejnic, patentovaná v roce 1958. Hlavní a finální závod v podnikové organizaci je závod MTH Vrútky. V tunajších vývojových a konstrukčních dílnách vznikol rad zariadení, které představují nosný výrobní program podniku. V roce 1972 bylo založeno oddělení vývoje, kam Mamatej přetáhl konstruktéry z turčianských strojární Martin. Mezi nejúspěšnější výrobky, na níž se podíleli vlastní konstruktéři MTH Vrútky, patřili čistička štěrků za hlavami pražců SCH 150 a stroj na výměnu pražců SVP 60 a jeho modifikace. Ve spolupráci s východními Němci vznikl stroj na zemní práce SZP 750. Závod MTH Trnava je dnes čiastočně vo výstavbě. Po dokončení investičních akcí bude patřit k největším strojárským závodům v okrese. Výrobní program závodu je zameraný na produkci drobné mechanizácie. Typickými výrobkami závodu jsou zariadenia RSK 1, KPV 2 a železniční žeriav MŽ 5 plus 5. Okrem týchto mechanizmov upravujú v Trnave špeciálne železničné vozne zariadením na chemické hubenie buriny. Mezi speciality trnavského závodu patřili zejména vřetenové zatáčečky, uvedené rozbrušovačky RSK a kombinované pily na kolejnice s vrtačkou stojiny KPV. Jeden zo závodov podniku Mechanizácia traťového hospodárstva pracuje aj vo východoslovenskej metropole v Košiciach. Až do roku 1988 vyrábal Košický závod všetky prídavné zariadenia pre strojové vymienianie podvalov. Teraz sa závod špecializuje na výrobu všetkých komponentov vozňov súpravy na vyvážanie dlhých koľajových pásov SDK 2.
Výstavba nových priestorov výrazne zlepší pracovné podmienky v závode. Najmladším závodom podniku MTH je závod Vranov nad Topľou. Technický program závodu je zacielený na výrobu kompletného strojového vymieniača podvalov SVP 74, vrátane prídavných zariadení. Veľké investičné akcie, ktoré tu MTH realizuje, povedú v blízkej budúcnosti k vzniku jedného z najmodernejších a najväčších závodov v okrese. Plná kapacita závodu sa rozbehne od roku 1999, avšak vo Vranove nad Topľou je už dnes najvyššia priemerná mzda zo všetkých závodov MTH. Progresívny výrobný program podniku Mechanizácia traťového hospodárstva ponúka zaujímavú prácu v mnohých profesiách. V moderne vybavených prevádzkach závodu sa uplatňujú kvalifikovaní strojársky pracovníci. Čoraz väčší podiel v technológii strojových zariadení má aj jemná elektronika. Pretože potreba kvalifikovaných pracovníkov v MTH bude vzrastať, vychováva si podnik svoju mladú zmenu v niekoľkých zmluvných stredných odborných učilištiach. V strednom odbornom učilišti získajú žiaci stredné odborné vzdelanie s maturitou alebo výučný list v trojročnom odbore. V záujme zamestnancov sa v MTH cieľavedome formuluje sociálny program podniku. Na jednom z popredných miest je riešenie bytových otázok mladých pracovníkov. Požiadavky sa v plnej miere uspokojujú prideľovaním podnikových bytov. Zamestnanci môžu tráviť pokojné chvíle v peknom prostredí niektorého rekreačného strediska. Podnik zabezpečuje aj zahraničnú rekreáciu. Mechanizácia traťového hospodárstva garantuje zaujímavú a dobre ohodnotenú prácu, ponúka rad sociálnych a životných istôt. V 90. letech došlo k privatizácii jednotlivých závodů. Traťovou mechanizací se zabývá akciová společnost Compel Rail, vznikla v roce 1998 na troskách původního MTH v Rutky. Dále pak společnosti s ručením omezeným MTH Renova Košice a MTH Remont Vranov nad Topľou. Příště si povíme něco o projetí návěstidla a návycích v práci strojvedoucího.